Dobrý deň, volám sa Eva Klembarová a dnes by som vám rada predstavila značku Bioderma. Je to francúzska kozmetika, ktorá sa riadi základným princípom, a to je zdravá pokožka, a konceptom tzv. biomimetiky. Je to vedecký prístup, ktorý hlavne skúma na začiatku kožnú poruchu, až následne vyvíja biologický produkt. Dnes som si pre vás pripravila na ukážku dva produkty. Ako prvý vám ukážem môj obľúbený produkt Sebium. Je to micelárna voda od Biodermy, ktorá je úplne super, pretože sa s ňou môžete odlíčiť, zároveň vám tú pokožku očistí a aj hydratuje. Práve Bioderma bola prvá značka, ktorá prišla s touto micelárnou vodou na trh. Zároveň máme samozrejme aj produkty, ktoré sú vytvorené pre miminka. Konkrétne tu mám so sebou obrúsky, ktoré sú hypoalergénne a neobsahujú alkohol. Môžete používať na čistenie miminka celého tela, obličeje, zadečku a podobne. Tieto produkty a aj iné nájdete na stránkach Fido. Líbilo se vám naše video? Podpořte nás lajkem a sdílejte ho dál. Pokud chcete mít jistotu, že vám nic neunikne, klikněte na tlačítko odebírat. Určitě se také mrkněte na Fido blog, Facebook a Instagram.